Pozeráte sa na zdravé chuťovky od výmyslu sveta, ktoré by ste na pultoch bežných farmárskych obchodov ťažko hľadali. Sú výsledkom spolupráce rodičov, detí a vychovávateľov na Bratislavskej škole Ostredkova 14. Ja som si vybral také zdravé jedlá, no niektoré sladké. Čo si ochutnala? Zatiaľ som borisové ovocie a Lilin jablkový koláč. Ja som ochutnala tak veľa, že ani si neviem spomenúť. Ja tiež veľa už som ešte je. Ochutnala som banánový chlebík, babovku, hrozienka. Čo nachystal? Majcovú, cibulovú a uhorkovú. Ja som pripravila zdravý jablkový koláčik, nakrájala som zeleninku, ovocie, všetko, aby bolo zdravé. Farmárske popoludne v Altánku na Ostredkovej je jednou z mnohých aktivít školského klubu počas celého školského roka a je už dlhoročnou tradíciou, ktorú si pochvaľujú nielen deti. Veď toto už je, neviem to už ani spočítať, ale už. Možno, že aj 10. ročník. A veľmi sa tešíme, že nám praje počasie, lebo mali sme v minulosti aj tak, že sme boli vnútri na chodbách. A teda musím povedať, že túto vonku v našej ohradke sa nám to najviac páči. Na toto podujatie sa deti s pedagógmi pripravujú aj mesiac dopredu. Základom je, aby boli pochutiny zdravé, samozrejme chutné a čerstvé. Deti sa učia jedlo aranžovať, podávať a dostanú pritom aj základy stolovania. My tam máme kopu ovocia, zdravé mafiny, mrkvové, pomazánky. Sme pripravili aj ovocné misy, aj sme piekli. Bezlepkový, bezmliečný koláčik, ovsené sušienky, pizza guličky, mrkvový koláčik, ovocie, zelenina, tu sú zasa iné, nejaké misli, tyčinky, banánový chlebík. Tuto je nejaká racionálna pochuťka z pudingu. A keď sa presunieme k druhému stolu, do druhého výkladu, tu máme tekvicový koláčik a zasa ovocie. Tuto je domáca nátierka, tam je, to je taká akože domáca Nutella a zasa ovsené, tu sú nejaké lekvárové, jabočkové a veľký úspech má rybičková nátierka. Úlohou triedy je, aby si k tejto atraktívnej akcii vytvorila vlastný plagát. Deti si tak cibria výtvarné cítenie, ale napríklad aj slovenčinu. Z písmenok vytvárajú text formou pozvánky. S rečovkami máme tu koláčiky, čerešie tu máme, ovocie, tagáčiky. Ja každý rok poviem, že toto už hádam ani lepšie byť nemôže a zase musím povedať, zase je to o niečo lepšie. Každý rok lepšie a lepšie. Toto je moja najobľúbenejšia akcia, odkedy tu pracujem. Farmárske popoludne, nie má chyby. Na zdravie. K zdraviu samozrejme patrí aj šport a tak sa už teraz ostredkári z Bratislavského Ružinova pripravujú na svoj olympijský deň. Bude dôstojným završením školského roka, rovnako ako atraktívny pobyt v škole prírode, ktorý mnohí majú ešte len pred sebou. Z Bratislavy, William Šuška.